Opäť sa vidíme pri ďalšom videu a dneska si povieme niečo, čo možno aj vás trápi. A je to dôležitá téma, je to sexualita v sociálnych službách. Koniec koncov aj Vícernežické dny, bude to jedna z tém, pretože sexualitu si môže každý z nás vysvetliť rôzne a je dôležité sa aj tejto téme povenovať. Sexualitu ako takú, u niekoho to volá úsmev, naopak u niekoho pohoršenie, dokonca až by som povedal také negatívne emócie. Si rozobrať, čo tá sexualita v sociálnych službách je, vlastne o čom to je. Sexualita patrí k základným ľudským potrebám, tak ako bežne ľudia si prejavujú svoj cit a prejavujú si náklonnosť sexuálnym splynutím, tak bohužiaľ sexualita, alebo povedzme, že sexuálne násilie je nežiaducí jav v sociálnej službe, ktorým musíme bojovať a ktorými sme mali vedieť sa postaviť a čeliť. Sexualita ako téma v sociálnych službách je častokrát tabuizovaná, je to téma, o ktorej sa ľudia nechcú rozprávať. Je to možno spôsobené tým, že niektorí ľudia trošku možno nábožensky viac orientovaní, nechcú tú tému rozoberať. Pre nich je to téma, ktorá je neprípustná, je to téma, ktorá je pre veľa ľudí možno témou, o ktorej sa vôbec rozprávať nechcú, ale my ako poskytovateľia to otvoríme. A povedzme si niekoľko príkladov a povedzme si niekoľko vecí, ktoré v sociálnej službe sú naozaj dôležité spomenúť. Sexualita, pokiaľ je medzi dvomi ľuďmi, povedzme klientami v sociálnej službe, mali by mať možnosť naplniť si aj túto svoju potrebu, pretože pokiaľ sa snažíme ľuďom vytvárať domáce prostredie, tak uspokojenie základných biologických potrieb si myslím, že je úplne normálne. Ale my ako poskytovateľ by sme sa nemali predtým tváriť, že to tu nie je a zatvárať oči. Ale naopak, mali by sme vytvárať možnosti a spôsoby, akým dokážeme práve týmto ľuďom tú potrebu uspokojiť. Tým, že sú dvaja ľudia, ktorí sa majú radi, tak je to úplne úžasné a pokiaľ sú takí v sociálnej službe, tak je to len dobré, pretože aj sociálna služba má ľudí spájať. Sociálna služba je o tom, aby sme našich klientov socializovali a nie izolovali. Ale má to aj ten negatívny účinok, alebo negatívny jav, a to je to, že sexualita môže byť častokrát násilná, môže byť častokrát prejavom násilnosti jedného klienta voči druhému, môže končiť dokonca tragicky. A je dôležité, aby zamestnanci práve boli vyškolení a dokázali vyzistiť medzi klientami, či nedochádza k nejakému sexuálnemu násiliu. Dostávať napríklad v zariadeniach, kde sú iba ľudia, dajme tomu muži, alebo iba ženy. Môže to byť tzv. Vynútená homosexualita, čo je veľmi negatívny jav práve v sociálnej službe. Stáva sa to často medzi ľuďmi, ktorí sú mentálne postihnutí, kedy je dôležité dbať práve na toto, pretože ak máme ľudí na oddelení alebo na izbe, kde jeden je silnejší a utláča toho druhého, môže to skončiť veľmi tragicky. Dokonca ten klient si môže stiahnuť na život. A toto je to, čo my chceme zabrániť. A je dôležité vedieť o tom čo najviac, edukovať tých našich klientov, rozprávať sa s nimi, edukovať zamestnancov, pretože mali by vedieť, ako v týchto prípadoch a situáciách reagovať a hlavne nezatvárať pred tým oči. Pretože to, že máme niekde problém a zavrieme pred tým oči, neznamená, že ten problém zmizne. Ale v podstate ho v tichosti akceptujeme a to je veľmi zlé. Problémy ako vynútená homosexualita, sexuálne násilie, rôzne sexuálne deviácie, to všetko sú veci, ktoré v sociálnej službe riešime. A to, že o tom až tak nahlas nehovoríme, neznamená, že to tu nie je, ale je potrebné sa o tom rozprávať a riešiť to. Takže pokiaľ máte aj vy vo vašich zariadeniach nejaké skúsenosti, tak určite nám dajte vedieť, či máte nejaké metodiky, alebo to riešite. A sám osobne, pokiaľ môžem, tak budem rád, ak mi dáte nejaké návrhy, námety, ktoré sa týkajú tejto témy. A určite aj nejaké školenia privítam, pretože si myslím, že v tejto oblasti je dôležité sa dovzdelávať, lebo naozaj to môže spôsobiť veľký problém nielen pre zamestnancov, ale je to obrovská trauma pre toho klienta. A ako dobre vieme, pokiaľ ide o sexuálne násilie, tak na tú obeť to pôsobí veľmi, veľmi traumatizujúco. A vy dobre všetci viete, že práve naši klienti a klienti, ktorí sú mentálne postihnutí, tak majú prejav emócií trošku zvýraznený a môže to fakt dopadnúť veľmi tragicky. Takisto aj tá príjemnejšia stránka, pokiaľ máme ľudí, ktorí si vedia tento cit prejaviť, tak je to príjemné, pokiaľ im dokážeme vytvoriť podmienky také, aby dokázali túto svoju potrebu naplniť. A je dôležité vytvoriť im adekvátne podmienky, samozrejme poučiť ich o možnostiach, rizikách, ale nezabudeme na to, že aj toto patrí do sociálnej služby a na túto tému netreba zabúdať. Veľmi sa teším z toho, že máme od vás rôzne námety, takisto aj na našom kongrese zaznie práve táto téma. A verím, že trošku nám svetlo
do tejto témy a tejto tematiky vnesú ľudia z praxe, ktorí už tieto veci riešia a budem veľmi rád, keď sa poučíme aj my. Takže toľko k téme sexualita. Sexualita v sociálnych službách je naozaj dôležitým aspektom. Je to súčasť sociálnej služby. Nezatvárame pred tým oči a bojujeme i ako s negatívnymi vplyvmi, tak bojujeme aj s tým, aby sme dokázali našim klientom plnohodnotne saturovať potreby, ktoré majú. Majte krásny deň.